Tak čo? Kto by povedal, že sa ešte vrátim späť? Ale staré časy ma zavolali naspäť a má to jeden konkrétny dôvod. Keďže som jeden z tých, čo začali točiť GTA RP na Československu, tak si myslím, že je čas znovu niečo uvariť. Robíme nový GTA RP projekt. Bude to najlepší GTA RP projekt na svete. Top 1 RP zážitkov, najlepšie zážitky na svete. Nebudú tam kropky, všetko bude do hĺbky, bude to tzv. Old school. Záleží nám na feedbacku. Čo napíšete do tiketu do 10 minút, vyriešime, pretože náš dev tým nikdy nespí. Skripty sú tak naložené, že to nie sú žiadne líky, žiadne padanie skriptov a všetko je spravené custom. Top 10 RP zážitkov, najlepší GTA RP server na svete. Stop. Toto som už niekde počul. Nie je to o tom, že sa idem niekomu smiať, ale každý z nás asi videl desiatky videí, kde niekto predstavuje server a hovorí o tom, aký to bude old school, ako tam nebudú kropky a aké to má úplne, že najlepší server na svete. Pravda je však taká, že aj ty si dokážeš postaviť svoj GTA RP projekt. Vieš si za hodinku stiahnuť QB-Core Framework, nainštalovať si ho, má v sebe 60 asetov, tie si za týždeň nastavíš a ideš. Ak mi neveríš, tak ja ti to kľudne ukážem, že to ide. Lenže podľa mňa to nie je o tom kóde, o tých skriptoch. Kedysi sme toľko skriptov ani nemali a hrali sme si tú hru a budovali tie príbehy. Toto už nebude taká ADHD časť ako tá prvá, ale rád by som vám povedal o tom, ako ja vnímam GTA RP, v akom stave je projekt, čo chystáme a koho hľadáme. Ako vnímam GTA RP ja? Ja som zažil neuveriteľné množstvo príbehov a našiel si aj zo pár kamarátov. Asi 70% zážitkov je z projektu CMRP, kde som dlhodobo RPil. Nie je ani možné vymenovať všetkých tých ľudí, s ktorými som sa stretol alebo s ktorými som mal nejaké interakcie. Pamätám si však na to, ako som začal hravať PD, ako sme s najlepším chiefom sa snažili rozbehnúť FTO pre akadémiu, robiť výcviky a podobne, ako som bol v Gang Unit, riešili sme gangy, bol som aj vlastne členom albánskej mafie v určitú dobu a tiež som hrával za rôzne gangy alebo mal som aj nejaké funny postavy. A bolo to celé o takom rozvíjaní toho príbehu, budovaní postavy a o takej celkovej hĺbke. Takto spätne by som sa CMRP určite chcel poďakovať, pretože som tam zažil a takéto pravé GTA RP nie je to, čo proste všetci poznáme dnes. Keby som len tak spomenul pár mien, tak čo už sa týka polície, tak tam boli ľudia ako Santos, Dubi, Rufus, ktorí tomu RPčku dávali takú hĺbku, alebo u Albáncov tam bol David, Tuti, Ajmonka, Mumu a tiež sme tam proste tomu vytvárali nejaký príbeh, alebo keď sme hrávali za gangy, tak ja neviem, Fivko alebo Extranes, aj Šlukenzo tam sa mi zdá bol. To sú možno mená, ktoré moc ľuďom toho nehovoria, ale pre mňa to boli títo ľudia, to na ďalších, ktorých to nemôžem vymenovať proste všetkých, ktorí RP robili takým zaujímavejším pre mňa a fakt to dávalo proste zmysel a nebola to proste len taká rýchlo kvašná blbosť. Budem úprimný. Neviem, či sa toto dá ešte zažiť. Nemôžem ani slúbiť, že tento projekt, ktorý vám tu predstavím, vznikne. Ale verím tomu, že keď sa nájde taký core projektu 10-20 ľudí, ktorí budú chcieť, vedieť a budú mať rovnaký mindset, tak si myslím, že sa to ešte dá nejako zvrátiť a urobiť. Aká je teda vízia projektu? Projekt som založil s Tutím a má byť primárne zameraný na lore-based štruktúru. To znamená vychádzať z toho sveta Rockstaru, GTA 5, ale aj iných. Môžeš hrať za rôzne gangy v rámci GTA 5, ako je Ballas, ktorých asi nemusím úplne predstavovať. Je to gang, ktorý má pod palcom Davis a najčastejšie ich nájdeme na Grove Street. Alebo gang Families, tí majú na starosti južnú časť mesta Los Santos a vyznačujú sa svojimi zelenými prvkami. Potom máme napríklad, štátne zložky, LSPD, ktorí majú zase pod palcom celé mesto Los Santos. Určite si ale pamätáte GTA Vice City, San Andreas a snažíme sa aj z tejto doby dať content k nám na server. Prepojiť celý GTA Universe a tie veci, čo vám aj mne utkveli v pamäti, keď sme tieto hry hrávali. Napríklad Yardis. Tí pochádzajú z Liberty City a v Los Santos stavajú na hudbe,
vídkultúre a lodnej logistike. Ich domovom je Vespucci Beach. Rivalov neprovokujú, ale svoj biznis ochraňujú. Rýchlo a organizovane. Crime Family. Stará talianska rodina z Liberty City s kontaktmi v kasíne Las Venturas. Namiesto chaosu preferujú dohody, peniaze a tichú kontrolu. Keď treba, vedia byť nekompromisní, ale vždy tak, aby účty sedeli. A takto si doslova môžete vybrať hociakú frakciu, ktorú celý univerz ponúka. K tvojej frakcii pripravíme oblečenie a všetko, čo na GTA RP budete potrebovať. Na druhú stranu chceme podporovať kreativitu, nie ju zabíjať. Ak má niekto nejaký unikátny nápad, tak bude kľudne vítaný. Ďalšou súčasťou sú pravidlá. Core pravidlá samozrejme ostávajú. Metagaming, mixing a podobné blbosti nie je možné úplne odstrániť. Ale 70% pravidel chceme nahradiť skriptami, ktoré RP podporia a vyčistia zbytočné konflikty medzi hráčami. Aktuálne som finišol 3 pravidlá. Dám vám taký sneak peek, aby video netrvalo hodinu. Non-RP driving má 2 hlavné faktory. Pokiaľ idete s nevhodným autom do terénu, tak vaše auto asi nebude fungovať tak, ako má. To je logické. Čo by asi Supersport robil v teréne. Na druhú stranu, pokiaľ zoberiete do offroadu správne auto, tak ide presne tak, ako ste si predstavovali. Druhým faktorom je damage. Pokiaľ budete s autom búrať halabala, tak vám začnú rovnako ako v aute blíkať kontrolky od žltej až po červenú. A auto sa na konci stane nepojazné, čo asi nikto úplne nechce. Zároveň sa hráčom nebere kreativita. Keď budete chcieť spraviť nejaký menší jump, kľudne ho spravte, autu sa nič nestane. Avšak používajte mozog. Nie je asi možné skočiť z garáži na cestu a byť úplne v pohode. Menej zásadným pravidlom je water evading. Aby to nebolo tak, že skočíte do mora a budete plávať hodinu a utekať polícii, tak po určitom čase vás začne sťahovať prúd a vy sa buď zdáte, alebo sa jednoducho utopíte. Môžete si však na potápanie zobrať diving suit, ten je priamo stvorený na otvorené more a môžete si robiť takmer čo chcete. Ešte mierne rozpracovaným pravidlom je passive RP. Na čo ho na serveri vôbec mať? Môžete ho nahradiť kompletne dispečom a jeho nastavením. Dajú sa nastaviť rôzne zóny, kde vás nikto nezachytí a aby to dávalo proste nejakú logiku. Ďalej môžete mať v hre Group 6, to bude hráčská bezpečnostná organizácia, ktorá bude strážiť určité objekty a pozície a bude to dávať tomu RP určitú hĺbku. Ale pozor, ja viem, že to nestačí. Preto som vytvoril skript Addon NPC. Ten má asi tonu nastavení, ale vo veľkej skratke už nemusíte RPiť to, že sú niekde miestni, proste ich tam pridáte. Chcete ísť robiť hroty do hoodu? Kľudne choďte, ale počítajte s tým, že sú tam miestni gangstri, ktorí, ak tam robíte problémy, pôjdu po vás. Chcete ísť do nemocnice oslobodiť vášho kápa, ale je tam pasív a nemôžeš. A všetci to poznáme. Pasív je tam, nemôžeš tam ísť, je tam 1000 ľudí. Pridajme tam pár NPC grupsí z ochránky a choďte do toho, ak si myslíte, že prebijete ochránku nemocnice. Prečo nie? Chcete ísť odpojiť mesto od elektriky? Choďte, ale počítajte s tým, že elektráreň má svoju ochránku, ktorá keď vás uvidí, bude asi nejaký problém. Prečo by mal niekto v rámci RP obmedzovať hráčov? Ak si myslí, že na to má, tak nech to ide skúsiť a uvidí sa, kde je pravda. Viac menej, takto chceme doľadiť všetky pravidlá, aby buď celkovo alebo čiastočne nahrádzali to, že musíme zbytočne rozmýšľať nad každou jednou vecou a hlavne čo mi nedá spávať je to, že zbytočne zabíjame kreativitu. Spôsobujeme neustále trešovanie medzi hráčmi a stále neerpenie v čakárni a chceme tomu aspoň takto čiastočne predísť. V akom je stave aktuálne projekt? VPS máme. Keymaster v hodnote asi 3000 eur máme, ale nechceme z neho použiť všetko, chceme len vybrať to, čo nám pasuje a treba to nejakým spôsobom otestovať. QB-Core Framework, ten na serveri máme, ten v základe ponúka, ako som hovoril, asi 60 asetov, tie treba otestovať, skúsiť, keď tak sa proste nahradia niečím iným. Tuty sa venuje kompletne oblečeniu, takže ani z tohto bodu nám nehrozí nejaký problém.
Ja aktuálne pracujem na tých skriptoch, ktoré podporujú pravidlá, alebo ich nejakým spôsobom nahrádzajú, alebo im dopomáhajú a aktuálne som teda hovoril, že mám správny ten non-RP driving, water evading a passive RP, to ešte treba tzv. Doťuknúť. Ako som na začiatku spomínal, ak sa nespojí niekoľko ľudí, ktorí budú RP vnímať podobne, tak nie je šanca niečo takéto vybudovať. Primárne hľadáme teda nejakých devov, ktorí sa budú vedieť hrať so skriptami, poprípade ich budú vedieť nejako nastaviť alebo vytvoriť nové. Hľadáme nejakých car developerov, čo sa venujú autám, vedia trochu pracovať s liverkami, grafikou, handlingom a podobne. Hľadáme grafikov. Možno bude niekto vedieť robiť z UI, možno niekto vybuduje web. Taktiež hľadáme aj beta testerov, lebo chceme tie skripty, aj tie, čo ja pripravujem, dobre zaťažiť na tom serveri a nájsť všetky bugy, snažiť sa ich odstrániť tak, aby keď sa ten server bude reálne spúšťať, tak aby tam neboli žiadne chyby. Taktiež v rámci toho beta testovania, tak aj ten QB Core má v sebe už nejaké skripty, takže aj tie treba proste otestovať, nastaviť, skúsiť, vyhodiť, vymeniť, uvidí sa. Možno aj ty, čo sa dívaš na toto video, vieš prispieť s niečím, čo som ja proste len nespomenul, alebo na niečo, čo som zabudol. Najdôležitejšie v rámci celého tohto je ten mindset. Ak ťa baví roleplay a baví ťa nejaké budovanie, tak my ťa radi privítame. Kľudne sa pridajte na Discord. Nie je ešte hotový, ale primárne má slúžiť na to, že keď chcete napísať buď mne, alebo chcete napísať tú týmu a viete niečo ponúknuť, alebo nám viete s niečím pomôcť, alebo sa chcete zúčastniť, tak nám kľudne napíšte a dajte vedieť. Možno sa nájde 10-20 ľudí, ktorí budú schopní niečo vybudovať a vrátiť k tomu takú tú pôvodnú myšlienku. A my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu, takže čaute.